Nie znasz Amelie Kosmana. Co no, Willy je dobrý. Benoty vie ma zabiť. Ináč nič moc. A Willy bude musieť zabíjať. Trošku to tu poprehadzovalo. Aká v mojom týme som si nevšimol, že to tam hodilo. No aká s Willym je dobrá. Dobrá kombinácia. Momentálne si trošku skracujem čakanie na Dragana PvPčkom a robím si psíka. Chýba mi ešte 130 výhier. Že trošku na mňa nabehli. Mageovia ma utrtkali aj. Akab to zahral strašne dobre. Veľmi zachránil život. Idem radšej na základňu. Všetci vonku, ale pochybujem. Ten Lykosman strašne ťažko sa zabíja. Štyria sú na ňom. No poďte, chlapci. To si robíš kozy. Ešte Vili tam je teoreticky. Ťažko. Hlúpo ma tam zabili to kolo predtým, no. Som pokázal hrozne. Takože strašne často sa pretáča vôbec. Akože dostanem... Odpalujem kožu a jednoducho začne mi pretačať namiesto toho, že by mi zaplo, alebo koľkokrát vlastne s rozbitým armorom stojím v tom. Teraz máte kožu 8 sekúnd a 4 sekundy máte rozbitý armor, úplne genitálne to je. No poďme chlapci. Fú, aká bol zastrelil. Ja nechápem tie ohnívky, ako on to sú riadené strely. Nerozumiem, ako to robí, ale brutál je to. Willy, poď! Willy to tam hasí. Willy, poď! Willy, Willy! Daj to dole, Willy! No! No! To si robíš, kozy, ešte furt žije. Fúúúú. Ale to tam vystrieľali. Lykosman to zase ustal. Komu odozdal vlajku? Nemajú nikto. Healuje sa. Jasné. Odpadal si zástavu. Magové by ma nemali zabiť, ale bolí to, no. Tie meteóry na hlavu. Zapol sa mi regen. Ďalší meteor.
Full HP. Don't stop me now. Dole HPčka nie sú, to som si nevybral najlepšiu cestu. Tieto výbuchy úplne pecka za 400 za 500. To je proste krvavý magno. Za 7000 regen, takže môžem mať okolo 220 000 života. 230. 230 000 môže mať ten Lycosman. Hlúpa koža, strašne hlúpa koža. To vôbec to nemal dávať. We are under a fire. Toto mi nedovolí zobrať. Zobral si to. 220 000, nevravím 200, tak nejak som čakal, že moje. Je tam. Ťažká hra, ťažká. Ale dobre to bolo, no. Tak to si pomalečky robím tie vlajky. Čo to mi píšete? Čau, Lavka, nechal by si mi pomohol z Q2, ahoj, Q7, Inferno 2, ahoj. Fúr, niekto niečo chce. Tam Q7, Inferno 3. Ja si nezahral PvPčko. Ono, chlapci, ja fakt nemám čas na to. Ako rád by som vám pomáhal, ale ja som rád, že si tu konečne sadnem po dlhej dobe a nie to, aby som tu stále niekomu pomáhal, ako neberte to zlom, ja pomôžem, keď môžem, koľkokrát som tu aj pomohol XY ľuďom, ale sa to nedá, ja by som sa k ničomu nedostal vlastne. Dobre, zatím to pozastavím, to nahrávanie, a ešte nejaké spravíme videjka. Takže spúšťame nahrávanie, máme tu na druhý zápas. Včera som spravil 50 hier. Ale trápenie, hrozné trápenie. Teraz sa tu nás celkom fajn hrá, čiže niekto je ten Willy napríklad je schopný zabiť niekoho. Ale včera to bolo také, že majú problém chlapci s dýchaním, je to ešte, aby niekoho zabili. Dobre, toto je lavučka hra podľa všetkého. Nemajú nosiča. Sú tam ale traja trpazlíci, takže očakávam bolestivé stretnutia. Vidíme, aký štýl. Tento nemá Q7. Easy. Willy! Willy, don't stop me. Don't stop me now. Touchdown. Easy flak. Willy nesie. Asi aj poniesie. Ak nech ju dá. Nechápem niekedy zloženie tých Battlegroundom, že proste dokáže 5 takých hráčov poskladať proti chudačíkom. Ako je mi ľúto normálne tých 5 hráčov, čo hrajú proti nám momentálne. Strašne umbalans niekedy. Willy to tam vystrieľal neskutočne, no. Taký trošku nezaujímavý zápas. Uvidíme, či to 5, 6, sme tu 7. Chvíľočku nechám nahrávať, možno že to hneď zapne. A nejaký rozohratý zápas ma volá. Asi niekto to vzdal.
si viacerí to zdali. Likos má náka. Dobre, no. Ťažko by sme to mali otočiť. Veľmi ťažko to vyhráme. Pravdepodobne toto bude prehra. Čiže keď na mňa Akab nabehne, to je jeden z malých magov, čo ma totálne rozbiť dokáže. A Bladek je tu. Kurva. Nevydalo. Ale hovno, dobre. Tak, to bolo na pána, no. Proti tým oboručným hantrom to mi nepomôže ani svetená voda, no. Akab, to je zmrt. No ja. Ťažko, keď ho nemá kto zabiť, ako no, ten Erizy na jednoručke podľa všetkého. Teraz odpalil len kožu, no sa dalo čakať. Bez šance. A vidno, že viem, chápem, prečo polivovali tí hráči, nechápem, prečo mňa zase zavolal samého a ďalšie voľné miesto nechá. To je totálny bullshit takisto. Keď už volá jedného, tak nech vyrovno stav na 5 na 5 a nie 4 na 5. Máme ďalšie vlajky hneď. Liko som proti mne určite. Zatiaľ len vylie proti mne. A ja tu na ne mám nejaký opäť tým veľmi. Achilles, to je pohoda zatiaľ. Mladý rytier, jeho skúsený rytier, skúsená legionárka. Maršal, ja som bol tiež donedávna, nie, som teraz maršal, asi som donedávna vlajkač. A horlivý, no som zvedavý, koho dostanú ešte toho 5. Zatiaľ nikoho, no asi sú favorizovaní, nemalo nikoho slabúčkeho, koho by to dorovnalo. Pokúsim sa to povynášať, čo to sa bude dať. Vili, no, ty mi to bráni. Ja ho pokúsim natiahnuť hore, nech sa dívajú, aby mohli zostreliť toho Viliho z vlajky. Presne, tak som si to predstavoval. Musí byť koža, 4 sú kolo mňa.
Regen sa mi zapol. Dotlačím. Dotlačím, ale bolesť. Musel mu zasvietiť číslo chlapcovi. Čo ma trafilo? Meteor, že by? Vezmeme. Tak toto dobre zahodil vlajku. Vili ďalší expert. Zapol regen. Videl som, že odpalil adrenalín, tým pádom zhodí vlajku. Stal na mieste, snažil sa, ale nemal ako. Dobre, to bude asi tak v skratke zatiaľ, aby ste mali nejaké videjko fajnové spravené, z PvPčka konkrétne. Takže to hodím na YouTube. No a potom ešte spravíme jedno videjko, až keď budem dokončovať vlastne questík, nejaké posledné zápasy hodím. Nejaké ten výherné preberanie toho mounta. Takže z mojej strany zatiaľ všetko a vidíme sa pri tých najbližších videjkách. Očakávam nejaké video z Dragana, budem vlastne farmiť šestkové nejaké veci. No, budem hodne musieť veľa behať, lebo nemám žiadne veci, keďže som Dragana, čo bol v januári, prespal neaktivitou. Takže zatiaľ to bude všetko, majte sa pekne a vidíme sa u ďalších videí. Čauky, čauky.